Ladies and gentlemen, who will support tonight the national volleyball team of Slovakia? Let's go! My veríme, že sa vám bude jednak páčiť vynikajúci volejbal, ale že to bude aj hlavne s takým krásnym vyvrcholením pre slovenské reprezentantky hneď na začiatok najdôležitejší krok. Prvé víťazstvo a potom by to už mohlo ísť. Nezabúdajte, že môžete povzbudzať, že môžete spievať, že môžete robiť čokoľvek a hlavne spolupracujte s nami, takže tešíme sa, už o chvíľku to vypukne. Ace je možným talizmanom nášho úspechu a ja verím, že vaše dlane sú pripravené na tento večer. Možno to bude dlhý večer, ale určite ho spolu zvládneme. Takže Slovensko do toho, vyskúšame si, priatelia, Slovensko! Nevadí. Čo je s vami? Na vás sa otočím, vy ste nespievali. Tak báka, tamten SMS-kuje. Pozor, sústrediť sa a ideme dať jasný signál. To je domáci tým. 3, 4, Slovensko! The countdown is on. Ladies and gentlemen, we kindly ask you to stand and to remove your caps for the national anthem of Spain. Dámy a páni, v tejto chvíli vás chcem priateľsky poprosiť, aby ste zložili pokrývku svojej hlavy, postavili sa a vypočuli si štátnu hymnu Španielska. Of Slovakia. A teraz vás, priateľa, chcem poprosiť, aby ste zodvihli svoje vlajky, ktoré ste dostali na každé sedadlo a určite si poďte zaspievať poprvýkrát doma na majstrovstve Európy štátna hymna Slovenskej republiky.
svoje vlajky hore, udržte vlajky hore, protože teraz ideme trošku zabávat vlajkami. Dajte vlajky hore, put your flags in the air. A teraz, dámy a páni, privítajme rozhodcov tohto večerného zápasu prvým rozhodcom. Sonja Simonovská from Montenegro. Sonja Simonovská, Čierna Hora. And she's the second referee. Druhým rozhodcom tohto zápasu je Ricardo Pereira from Portugal. Ricardo Pereira z Portugalska. Our reserve referee is André Tarra. Náhradným rozhodcou je Andrej Taran. And the challenge referee is Kenneth Aro from Finland. A challenge rozhodcou pan Kenneth Aro z Fínska. And now guys, let's meet the starting lineup of Team Spain. Playing number one. José Corral. Player number four, Jessica Rivero. Player number 11, Mabel Caro. Number 16, Maria Segura. And number 17, Ana Escamilla. The libero of Team Spain is Alba Sanchez. And the head coach is Pascual Saurín. A teraz sa pripravte opäť ten fantastický hluk v Bratislave, ktorý môže pozdraviť základnú zostavu týmu Slovenska. Číslo 2. Číslom 7, Michaela Španková. Trénerom týmu Slovenska je Marco Fenolio. And now, get it started. Come on. A teraz všetky vaše dlane, je tu historický večer, majstrovstvá Európy vo volejbale žien sú v Bratislave, sú na Slovensku a my chceme postúpiť, chceme hrať o semifinále 1. septembra a je takmer bezpodmienečné, že ak sa tam chceme dostať, treba tento duel vyhrať. Tak poďte všetci, povzbudzujeme, bavme sa volejbalom, o chvíľočku to vypukne. Bravo!
všetci, tlieskame! CBSO! Podáva Jarka Pencová a my neúnavne povzbudzujeme. 3-1.
Karviné, Švarianko, Žeje, Slovensko, B.
This party's out, the party's out. Velmi dobré, lopta nebyla tečovaná, snižujeme na 10-11. Dávajte pozor, nikdy nevíš, kdy přijde kýskem. Faster, it is blocked and then we have to take care of it. Don't have to be this moment.
dobré, bavíme sa, tešíme sa. Slovensko vedie 16-14 a ideme celá hala. Slovensko! Nebezpečné, ale nakoniec obraz
Jedan je v týme Slovenska, odchádza Barbora Kositová, prichádza Veronika Hrončeková. Poďme zablokovať, baví 19-20 Jarka Bencová. Supporters of Team Slovakia, let's
24-24. Tak budeme si musieť chvíľku počkať, toto je nebezpečná hráčka supera, Anna Escamilla. Rozhodcovia najskôr ohlásili loptu v aute bez teču, ale slovenský trenér Marko Fenoliho si zobral čelič a tak uvidíme, či bol teč na bloku alebo nie. Možno kľúčový moment. Áno!
číslo 22, otvorí druhý set Maria Kostelanská. Judges. The first referee is asking line judge was okay, that's a fair solution. That's fair play. Let's repeat that ball. Let's repeat that play. Nova lopta. Jarka Benzová 2-1. Tak pardon, 1-1. Áno, samozrejme. Čo sa nepodarilo nám, vyšlo Španielkám 5-2, pomerne veľký rozdiel hneď na začiatku druhého setu. Bola by škoda, keby sme ich pustili do dráku. Skúste si sami zakričať. Slovensko! Hey!
Kubiča a Slovensko. Zástavu 37. During this kind of matches, this kind of tournament, we have to push full power all the match. It's difficult for this, we have to stay concentrated. Escamilla far from the net. You have to move in four, they don't fight never. Position four, have to cut. Ready for deep always. My God! Prvý timeout nezabral, vrká za striedanie, vracia sa Nikola Radosová. Verme, že oddychnutá nabudená do druhého setu, odkáza Romana Hunecová. Poďte, babi, zaverieme.
Španělsko zlouvedě 18-17, ale teraz to vedím, že všetci cítíte. Už jsme to dodělali, je to znovu vyrovnaný se. Treba ho vyhrát, to je lepší v koncovke. Pojďme, Slovensko! Ariana Grande.
teraz, všetky ruky hore! Yeah.
Excellent, ladies. And Ace, our beloved mascot, you have some goodies out there? You have some goodies? Do you have or not? Do you have or not? If you have, let's get it started and throw it to the people that are friendly and make some noise. Make some noise for Ace and the goodies. I hope he has some. Hej, s váma je v této pauze, přijde si nějaké darčeky, ale musí být hlučný, aby viděl, že máte záujem. Takže kdo by chcel nějaké ty pěkné suveníry od partnerů, pozdravte novučičkého maskota Team Ace. Ale vyzerá, že má prázdné ruky. A tak ho musíte milovat. A tu je Damescam. Roztancujte to se na velké obrazovke, to je vaše životná šance. Alebo ani. No a v této chvíli už je všechno připravené na třetí set. My věříme, že Slovenky ostanou na vítězné vlně, že nedopustíme žádnou šancu pro španělského supera. 3-0 by bylo fantastické, tak jako právě Florian, ako to máme rádi, přátelé a Slováci, make some noise! Podaním začíná třetí set. Naša španělská superka Jessica Rivero. Ale my se bavíme, Slovensko vedie 2-0.
Podává Maria Segura, vedeme 4-3 a 2-0 na sety. Monster Blow!
Guy Vivero. Third set. What a long rally, with a better ending for Spain. But there is a challenge by Team Slovakia. Four. I don't know. Maybe that might fall. Vyzerá to, že čelit nakonec nebude 90. Výborně jsme zablokovali a pokračujeme v tom. 12-10. Nesmíme ani pomyslet na to, že by se to pro závaz společně dává na španělský vízu. Jessica Rivero. Thank you.
with the Nadi. Let's go, let's go. Time on Spain and Slovakia
Priatelia, dievčatá, vy vám to nevíte.